Stala sa vám zrada? Ja veštica Mira. Vy vešti vám rada. Dobrý večer, milí diváci. Tu je veštica Mira. Vy dnes môžete vytáčať našu linku 0944 07 3030 sem ku mne do štúdia. Pýtajte sa na lásku, na zdravie, na deti. Čakám na prvý úžasný hlas. Ja viem, že tam niekde ste. Tak do toho odvahu a volajte 0944 07 3030. A ja začínam miešať už karty pre prvého volajúceho. Haló, haló, kto je pri telefóne? Dobrý večer, pri telefóne je Janka. Chcela by som sa vás opýtať na milenecký vzťah, ktorý som prednedávnom ukončila. No, stále tam je to, ale... Áno, pani Janka, povedzte mi, koľko máte rokov a koľko rokov má váš milenec? Ja mám 40 a on má 25. 25. Pozrieme sa, čo nám na to povedia karty. Áno, 25 rokov, nerozhodný, neúprimný človek a buďte rada, že ste to skončili, skôr či neskôr sa vám uľaví. Počítajte však s tým, pani Janka, že sa vám ozve a buďte opatrná, nikdy by ste neboli pre neho dostatočne dobrá. Ďakujeme za zavolanie a prajem dobrú noc. Vážení diváci, telefónna linka je opäť voľná 0944 07 30 30. Volajte, v priamom prenose je tu pre vás veštica Mira. What?